Európska únia má podstatne väčší počet obyvateľov ako Spojené štáty. Je ekonomicky mimoriadne silná. Keby tento potenciál riadne využívala, jej hlas by bol veľmi zvučný a viedol by často, nie vždy, ale často k náprave hrubého ignorovania medzinárodného práva. Tvrdé postoje únie by mohli mať dokonca silný preventívny účinok a odstrašiť pokušiteľov o dobrodružstvá na medzinárodnej scéne. Dlhé roky volám potom, aby únia mala vlastnú zahraničnú politiku, aby sa vymanila spod totálneho vplyvu Spojených štátov, aby vzťahy Spojené štáty a Európska únia neboli vzťahmi nadradenosti a podradenosti, ale vzájomne výhodnej spolupráce. Od začiatku konfliktu na Ukrajine upozorňujem na politiku jedného jediného správneho politického názoru, kedy sa akákoľvek odchýlka od bruselského naratívu tvrdo politicky potláča. Európska únia má šancu rozbiť poučku, ktorú som uviedol v úvode. Môže byť veľká, môže byť silná a pritom aj skutočne demokratická a spravodlivá. Únia však dnes vlastnými chybami tieto kritériá nespĺňa.